fascinujúca história, skvelé jedlo, nádherné pláže a dokonalé služby. Taký je Rodos. Tak ak rozmýšľate, kam sa vyberiete na dovolenku, Teleráno vám pomôže. Pri výbere dovolenky na Rodose treba dávať dobrý pozor na pobrežie, ktoré vyberáte, alebo miesto, kde ten váš hotel bude, pretože západné pobrežie Rodosu je veľmi veterné so štrkavými plážami a je to ideálne miesto na surfovaciu dovolenku. Naopak, východné pobrežie je pokojné s peknými piesočnatými plážami, pozvolným vstupom do mora a naozaj ideálnou dovolenkou pre rodiny s deťmi alebo pre každého, kto hľadá teplé more a pekné pláže. Pre mladých, ktorí hľadajú zábavu a nočný život, odporúčame letoviská Faliraki, ktoré je asi najrušnejšie, alebo potom mesto Rodos, kde teda nájdeme uličku s barmi a naozaj s bohatým nočným životom. Pre rodiny s deťmi sú na Rodose rezorty, ktoré ponúkajú okrem slovenského animátora rôzne aktivity na pláži, ale aj teda vo veľkých bazénoch či akvaparky. Zatiaľ super, sme tu len prvý deň, ale je to výborné. More, slečno, páči sa ti tu? Áno. A už si sa bola okúpať? A voda je aká? Teplá. No, dovolenku sme vybrali spolu, ale viem, manželka to má v režii, určite, hej. A spokojný s výberom? Maximálne spokojný, hej. A ako sa vám to zatiaľ páči? Prostredie, hotel, more, pláž? More je celkom dobré, už som sa aj kúpala, som mala odvahu. From the beginning we were, od začiatku sme boli rodinný hotel pre deti. Práve o ne sa dobre starajú naši animátori v miniklube. Majú tu ihrisko a minigolf. Asi po 30 minútach sme zastali pri tejto krásnej zátoke, kde sa nachádza ďalší hotel Porto Angeli. Ideme sa pozrieť, ako to vyzerá tam. Aj keď sa to nezdá, tento hotel je obrovský. Tak som si požičala autíčko, aby sme si to tu celé pekne prešli. Aj v tomto hoteli, ukrytom medzi bralami a skalami, sme našli spokojných slovenských dovolenkárov. Sme veľmi spokojní, veľmi sa nám tu páči a vidíte, že tu je aj krásny výhľad. Tých výhľadov je tu hneď niekoľko a teraz vám ich ukážeme. Prvý pekný výhľad ponúka tento mezonetový apartmán so súkromným bazénom. A teraz vás nechám vychutnať si druhý. Ďalší krásny výhľad na vás čaká aj počas večere v reštaurácii à la carte. Je tu nádherná piesočná pláž, ešte krajšie more. Na budúce si zoberiem so sebou aj plavky.